Klapkám, toto som ja a ideme. Dnešnou hostkou je Liberty Simon. Liberty, ahoj. Ahoj, čau. Začnem úplne inou otázku, ako tu mám napísané, ale teda ty máš 3 mená. Prečo máš vlastne ešte aj Blake? Blake je práve pretože jednak sa mi páči herečka Blake Lively a jej film Age of Adelaide, kde vlastne ona nemôže stárnuť a stráca ľudí okolo seba a vlastne sa jej stále obmieniajú. A v podstate ako mala viacej životov. A potom v starej angličtine Blake znamená black. A keď si to historicky zoberieš, tak vlastne duhový pochod a práva queer ľudí máme práve kvôli černoškám, ktoré boli transrodové, ako bola Marsha P. Johnson. Takže je to v podstate... Zdáva mi taký hold a pripomínam si sama, že som veľmi privilegovaná biela žena, ktorá má šťastný život, dobrých rodičov, dobrých priateľov, kariéru a nejakú fyzickú schránku, ktorá je spoločnosťou akceptovaná do určitej miery. A preto musím dať naspäť práve tým ľuďom, ktorí to nemajú. Pretože viem, že keby som napríklad bola Rómka, tak môj osud by bol úplne iný a bol by poznačený inou stigmou ako tou, ktorou je teraz. Takže tak. Keď na internete si niekto nájde o tebe niečo, tak sa dozvieš, že dobre, že si fotomodelka, dokonca, že si šéfredaktorka nejakého časopisu, to už ani neviem, či je pravda. To nie je pravda už. Tak čo všetko vlastne teraz robíš? Teraz sa hlavne venujem Lige za duševné zdravie, kde organizujem skupiny pre queer ľudí, ktorí práve nemajú ten pocit bezpečia. A snažím sa možno zmeniť a prispieť svojou malou troškou k tej stigme, pretože mentálne zdravie je niečo, čo všetci stále prežívame. Či je to niečo dobrý pocit alebo zlý pocit. Je to vždy iba pocit, ktorý sa s nami nesie. A práve rozprávať sa o tom, že možno nie vždy máme dobré dni, je veľmi dôležité. Jednak pre marginalizované skupiny a pre všetkých. Ale v skutočnosti, čo asi robím, je, snažím sa naplniť svoj život šťastím a seba nejakým dobrom, pretože viem, že ono sa mi potom vráti naspäť. Takže či je to modeling, alebo či je to nejaká herecká príležitosť, alebo či je to rozhovor s tebou, tak je to stále iba môj pokus o ponúknutie mojej ľudskosti a verím, že sa mi nejakým spôsobom vráti naspäť. Či už to je ten časopis, alebo liga, alebo čokoľvek. Len také bytie. Kročenie do miestnosti. Ja tu mám otázku, že aká bola vlastne cesta k tomu všetkému. A to sú vlastne dve roviny. To znamená, že poďme si tak jemne rozobrať, že čo všetko je vlastne za tým. To sa ma ľudia pýtajú a stále neviem, kým som, ale viem, že som človek, ktorý je zvedavý a viem, že pokiaľ zoberiem tú odvahu, to dobro, ktoré v sebe cítim dať von, tak sa dokáže vrátiť. Vo forme môjho života je to tranzícia, je to niečo, čo je možno špecifické a stále má veľa úsilia, veľa spoznávania a práve veľa tej odvahy. My sa poznáme ešte vlastne pred tranzíciou a som ti hovorila, že vždy, keď sa pozriem na človeka, ktorý ma poznal aj predtým, tak vlastne v tom odraze teba vidím seba a svoje pocity a to, kým som bola predtým a verím, že sa uberám tým správnym spôsobom a zároveň viem, že keby som možno ostala v tej predošlej verzii, tak a nezažila tie bolesti a neprišla o ľudí, o ktorých som musela prísť tým výberom samej seba, tak by som dnes nebola človekom, ktorým som. Takže in the making stále. Ono sa, vlastne, ty si sa preto celé rozhodla v Holandsku? Správne? Áno. Ja som už v podstate od malička vedela, že som iná. Myslela som si, že som gay chlapec, ma vždy priťahovali chlapci a teda môj vizuál bol chlapčenský. Ale vedela som, že som najšťastnejšia, keď môžem mať tie maminine opätky, keď ma nikto nevidí, keď sa môžem zavriem oči, tak vidím seba, ako spievam na pódiu. A v 30-ke som videla video Gigi Gorgeous a hovorím si, že wow, táto žena má veľa spraveného na seba, možno nejak umelým spôsobom. A keď som sa pozrela na jej prvé video, tak som vlastne videla, že to bol Gregory. A Gregory mi vlastne veľmi pripomenul mňa v tom veku. A potom som našla Voguing, našla som komunitu ľudí, v ktorých som sa mohla vidieť, transrodové ženy, transrodových mužov, nebinárnych ľudí. A začala som sa sama seba pýtať, či by som nebola šťastnejšia, či všetko to, čo som o sebe vedela predtým, už ako dieťa, ako tínedžer, čo som vždy odsúvala možno preč, či je to naozaj pravda.
A dôvod prečo som to robila, je to, že transrodoví ľudia ako takí vlastne vôbec neboli viditeľní. Pred rokom 2017, keď bol vlastne taký možno tak na zreteľ nám bolo dané tá existencia tejto identity, možno cez Caitlyn Jenner, alebo cez túto Gigi, alebo cez seriál Pose, tak som zistila, že OK, tak ten transrodový človek nie je iba ten nejaký negatívny aspekt spoločnosti, ale je to človek, ktorý môže byť rovnako prínosný ako ktokoľvek iný. A ono je to v podstate o tom rozhodnutí, či dokážem riskovať to, že to bude možno boleť moju rodinu a mojich priateľov, že prídem o svojho partnera, ktorého som mala dlhé roky a vyberiem si seba, lebo som vedela, že vo mne je dobro, aj keď možno nie je spoločnosťou akceptované. Koľko si mal vlastne vtedy rokov? 30. 30? 30 rokov, hej. V 27 som začala tak prvýkrát asi tušiť, ale častokrát sa hovorí, že transrodoví ľudia neznášajú svoje telo predtým. Ja som vždy milovala svoje telo, mne bolo vždy prirodzené byť mnou, ale vedela som, že tá moja duša a ten ekosystém, ktorý chcem mať okolo seba, ako chcem byť videná, je iný a vyzerá inak. Ale sama som nevedela, čo to bolo, pretože queer ľudia nedostanú mapu, ako byť správnym queer človekom, ako byť vôbec, ako existovať, pretože sa nevidíme na obrazoch, nevidíme sa v seriáloch, vo filmoch. A vždy iba negatívne. Pretože možno prvý kinematografický ten cut, ktorý bol spravený, tak bolo to vlastne, jednak bolo použité maskulínna osoba v ženských šatách, ktorá jednak zmenila rasu z bielej na čiernu. Takže vlastne tam je aj to spojenie, to, prečo sa ma veľmi dotýka rasizmus a transfóbia, homofóbia, pretože no to je všetko v podstate o tej nadvláde toho bieleho misogénneho muža. Ale musím povedať, že na svete, na Slovensku existuje veľa bielých heterocidrodových mužov, ktorí sú úžasní, ktorí chápu a ktorí milujú svet taký ako ja, nepopierajú ho. Takže tým určite nechcem nikoho nejak haniť. A druhá vec, že ty máš neuveriteľnú rodinu, ktorá vlastne pri tebe stojí, je a asi to bolo o to jednoduchšie. Pauza na pitie. Bolo to o mnoho jednoduchšie, pretože vlastne ma prijali pred tým ako gay chlapca, prijali ma ako transrodovú ženu. Nebolo to jednoduché pre nich taktiež, lebo nebolo to jednoduché pre mňa samú. A pokiaľ nevyžaruje z teba pokoj so samým sebou, tak to nemôže ani očakávať od druhých. Takže keď som sa ja naučila súžiť sama so sebou, tak sa to museli naučiť aj oni. A viem, že rodičia práve transrodových ľudí častokrát pociťujú, že strácajú toho človeka, ale ja si myslím, že moja rodina ma práve získala, pretože ja som o mnoho šťastnejšia, pokojnejšia niekedy. A dúfam, že lepšia, lebo si uvedomujem, koľko ešte práce mám sama na sebe, aby som pochopila ten svet možno v takej pravde, ak sa to vôbec dá. A teraz prichádza tá otázka, vlastne z toho všetkého, čo ja o tebe viem, tak mňa zaujíma vlastne len jedna jediná vec. Wow. A to, že, lebo to je všetky, či si ty vlastne zmenila na občianskom svoje meno. To je vlastne jediná vec, ktorá ma zaujíma. Samozrejme. Len tam ide vlastne o to, že na Slovensku je to trošku problematické, pretože... Vám problematické. Pretože možno keby sme porovnali tranzíciu v Holandsku a u nás, tak v Holandsku vlastne si podáš papier a ideš do krídla nemocnice, kde ti vysvetlia vlastne lekári, kde ti vysvetlia profesori, kde máš 700 ľudí s rodičmi, kde sú tí transrodoví ľudia objatí, kde nemusia prestať pracovať, kde neklesá ich produktivita a prejdú tranzíciou ako súčasť spoločnosti, nie ako niečo, čo je vlastne vystrčené na kraj. A keď sa bavíme teda konkrétne, tak máš možnosť si zachovať svoj biologický materiál, kde vlastne u nás transrodový človek, pokiaľ si chce zmeniť meno, tak musí prejsť veľmi bolestivým zákrokom, nechcem ani to slovo povedať, pretože ma to samú mrzí za všetkých nás, za celú spoločnosť, nielen za transrodových ľudí, na to, aby si zmenili jedno písmenko a jedno meno. Tým, že ja som začala vlastne tranzíciu už v Holandsku, tak som bola od tejto drámy ušetrená, mohla som ju u nás iba dokončiť, ale neviem si predstaviť, čím prechádza človek, ktorý nemá 30 rokov, ktorý nevie, že v Holandsku a v Európskej únii vlastne je toto možné.
taká zaujímavosť je možno to, že transrodoví ľudia v Holandsku dostávajú finančné odškodnenie, pretože pred rokom 1974 sa tiež u nás diali tieto veľmi dehonestujúce výkony a bolo to odsúdené ako trest proti humanite. Takže máme ešte veľkú cestu. Viem, že vlastne pred časom sme nasledovali moderné štandardy a transrodoví ľudia vlastne prešli si veľmi zložitými vyšetreniami, ale nie chirurgickými. A vlastne sexuológovia a psychiatri sa vlastne vyjadrili, či ten človek naozaj je transrodový a bolo to všetko správené v takom peknom prostredí. Pán Lengvarsky to, myslím, podpísal, ale teraz sme sa znova vrátili naspäť a transrodoví ľudia nemôžu si prejsť bez týchto zákrokov tranzíciou a zmeniť si ten dokument. A neviem si predstaviť, ako vlastne sa prezentuješ možno polícii, alebo ako si hľadaš zamestnanie, keď tvoj výzor a tvoja duša nekorešponduje vlastne s tým jedným plastovým papierikom alebo tou kartičkou, ktorá je úplne nepodstatná. V Holandsku ťa to stojí 60 € a jednoducho povieš, kto si. Ale to neznamená, že ten človek nemusí platiť dane, chodiť do práce, správať sa voči spoločnosti morálne a byť prínosom. Je to iba jeho osobnou záležitosťou a osobnou cestou a tak by sme sa na to asi mali pozerať. A zbytočne to nevulgarizovať. Častokrát politici, to sú najdlhšie odpovede, ktoré som v živote dala. Ešte 9 ráno, takže ešte som taká trošku rozospatá. A teraz mi vypadla niť. Máš ihlu? Pomôž mi? Áno, berieme to ako hodnotové otázky. Ale to není hodnotová otázka, pretože ako náhle sa narodím, dýcham, poražem sa, mám takú istú červenú krv ako kresťan, ako človek, ktorý neverí, alebo teda je ateistom. Máme všetci rovnakú hodnotu a zaslúžime si žiť ten život rovnako pekne. Teraz vlastne sa nachádzame v starom meste. Ja som vyrastala s mojou starou mamou, teda veľmi v jej blízkosti a v jej láske. A ona sa starala o svoju dcéru, ktorá bola iná ako my všetci, ale ten svet chápala rovnako pekne. Oni sa dokonca aj vzali so svojím manželom. A tam som už začínala vlastne chápať, že OK, tak možno tí ľudia vyzerajú trošku inak, možno sa správajú inak rozmýšľajú, ale tú lásku a to teplo vnímame rovnako. A je to vlastne jednoduché. Čo sa tak komplikujeme? Strašne nádherne rozprávaš o tom Holandsku. A tak ma strašne zaujíma, že prečo si sa vlastne nerozhodla možno v tom Holandsku zostať? Že prečo si vlastne prišla sem? Pretože keď začínaš tranzíciu v Holandsku, tak ono to trvá 3-4 roky, kým vlastne sa dostaneš na rad, pretože tých transrodových ľudí je tam viacej. A ja som už vtedy mala 30 a vedela som, že keď prídem na Slovensko a trošku možno prikrášlim ten môj príbeh tranzície a budem mať už tie papiere a poviem, že už to vlastne dlhšie nejak funguje, čo to bol vlastne iba mesiac, dva, čo som tam začala, tak bude to pre mňa jednoduchšie a rýchlejšie. Pretože v Holandsku je vlastne prvá klinika, ktorá je vedená transrodovou ženou, ktorá je sexuologička a vlastne venuje sa psychiatrii pacienta a ona mi dokázala už tie lieky predpísať. Ale na tie ďalšie zákroky by som musela čakať. Takže vedela som, že u nás to bude jednoduchšie a hlavne som vedela, že budem v blízkosti mojich rodičov. Že môžem byť s mojim labradorom, že môžem byť doma v posteli, že začala korona, že nemusím vlastne nikam vychádzať a môžem si prejsť týmto procesom v bezpečí, v rodine a v takom tom dobre, ktoré poznám z detstva. A z čoho ty vlastne teraz žiješ? Pracujem pre Ligu za duševné zdravie, kde vlastne jednak organizujem tieto komunitné stretnutia, kde som vytvorila spolu teraz s našim tímom mapu podpory, kde si človek na základe kľúčových slov svojho veku a svojej lokácie môže nájsť psychosociálnu podporu, ktorú potrebuje. A teraz budem sa venovať gender-based violence, neviem, ako sa to prekladá po slovensky, rodovo podmienené násilie, kde budem vlastne sa baviť na túto tému, ktorá je tiež veľmi podstatná, pretože ho prežívame všetci, či už to je skupina marginalizovaná, alebo nie. Takže Liga za duševné zdravie. Aké máš za sebou vlastne školy? Čím všetkým si v rámci školstva prešla? A čo máš za sebou a čo ťa možno nejakým spôsobom formovalo? Začala som u nás na medzinárodných vzťahoch na Ekonomickej univerzite v Bratislave, ale bohužiaľ som mala pocit, že nemám možnosť vyjadriť svoj názor a analyticky myslieť, pretože to bolo všetko nejakom memorovaní. A s mojim partnerom predošlým sme si povedali, že chceme vlastne odtiaľto odísť, pretože sme vedeli, že nedokážeme na Slovensku byť rovnocennými
občanmi. Veľa sa toho zmenilo. A potom som vlastne začala robiť modeling a odišla som do Barcelony, do Milána, tam sme vlastne žili aj spolu. 7 rokov som žila v Číne, v Šanghaji, v Pekingu, v Hongkongu a chcela som pochopiť, čo sa vlastne v Číne deje okolo mňa a preto som išla do Leidenu a doštudovala som na Humanities Chinese Politics, kde vlastne som dokázala sama rozmýšľať analyticky a dokázať si svoju argumentáciu nejak vyskúšať, pretože keď študuješ v zahraničí, tak vlastne máš určitý fakt a vylosuješ si, či si za alebo proti. A bez ohľadu na to, aký je tvoj názor, musíš odôvodniť svoje myslenie. A to je práve to, čo si myslím, že chýba v našom školstve a možno práve preto ľudia dokážu uveriť rôznym konšpiračným teóriám. Myslím, že my sme tretia najkonšpiratívnejšia krajina v Európskej únii. Čo by sa nestalo, keby sme sa naučili myslieť a povedať si, OK, tak tento človek, čo mi rozpráva, je to pravda? Pozriem sa niekam inám ako na Google, pozriem sa na to, kto vlastne napísal ten článok, aká štúdia je za tým, aká univerzita je za tým, aký profesor sa pod tým podpísal, aké zasa má zdroje ten profesor. A to ti dá taký nejaký ten obraz. Takže naše školstvo ma sklamalo a som si istá, že sú tam perfektní ľudia, ktorí by možno chceli od neho tiež viacej, ale v Holandsku je to úplne iný štandard, pretože ja som si mohla takto vlastne sadnúť s profesorom a povedať Look, John, I don't agree, I think this is different. A sme sa o tom mohli porozprávať. Takže tým som si prešla. A chodila som sem aj na konzervatórium. Tu na Zarahom. Zaujímavé ma, že ako sa dá vlastne zdokonalovať v tom, aby si vlastne nezastrnula a nezostala. Asi sa musíš nejakým spôsobom zdokonalovať. Čo to obnáša? Zdokonalovanie v čom myslíš? V tej celej práci, ktorú vlastne robíš. Je to vlastne v mojom vnútornom presvedčení, že to, čo viem, je veľmi limitované a chcem vedieť viacej o svete okolo seba a o sebe. A viem, že keď som v miestnosti s ľuďmi, ktorí sú múdrejší ako ja, ktorí sú starší ako ja, tak mám možnosť byť ja lepšou a robím to, čo robím najradšej, čo je opak toho, čo robím teraz, čo je počúvanie. A nejaké také nasávanie informácií od ľudí, ktorí toho viacej prežili ako ja. Máš nejaké do budúcna, nejaké najbližšej budúcnosti nejaké pracovné plány, ktoré ťa čakajú, možno na ktoré sa tešíš? Teším sa veľmi na to, že ma pozvali na TED Talk do Prahy, ktorý si musím napísať, lebo som mala odovzdať draft už pred 2 týždňami. A tu sa rozprávam. Takže na to sa veľmi teším. Na čo sa ešte teším? Teším sa na nový projekt, na Gender-Based Violence, na to, že budem chodiť po Slovensku a rozprávať sa vlastne jednak ja svoj príbeh. Budem tam mať case manažera, ktorý môže vlastne prebrať príbehy ľudí, ktorí prežívajú násilie a taktiež psychologa, ktorý dokáže ľuďom pomôcť. Že budem ďalej robiť moju komunitnú skupinu, existovať. Pôjdem do Prahy na Fashion Week, kde vlastne sa môžem zahrať na modelku a možno z toho budú nejaké ďalšie články. Rozmýšľam nad Prahou, pretože mám pocit, že tam tiež je možno možnosť pre mňa trošku povyrásť. A tak na leto. Nič také konkrétne. Verím, že keď dokážem v ten každý deň nejak byť, to už úplný pátos, vďačná a keď dokážem nájsť nejaké to šťastie, pokoj a ten daný moment a byť v ňom, tak asi tam je tá pointa života. Dá sa podľa teba v dnešnej dobe presadiť? Ak áno, tak ako sa dá presadiť v dnešnej dobe? V dnešnej dobe dá sa... Závisí asi v akom odvetví. Trošku rozmýšľam nad tou férovosťou presadenia sa, pretože keď si hovoril o tom, že som bola šéfredaktorka magazínu, tak to bolo iba na základe toho, že to bolo ponúknuté mojej mame, ktorá pracovala ako novinárka, ktorá napísala knihu. Bol to vlastne čistý nepotizmus a bolo to niečo, čo som si ja sama nezaslúžila a preto o tom takto rozprávam, pretože sa to u nás častokrát deje. A práve tam vidím ten rozdiel, kde v zahraničí naozaj musíš preukázať svoju pripravenosť a svoju nejakú agilitu a svoju vytrvalosť. A u nás častokrát vidím, že to je trošku inak. Ale ja si viem, ako ja sa dokážem sama seba presadiť a je to tým, že viem, že do každej miestnosti patrím. Aj keď možno som nejakým spôsobom pre určitých ľudí marginalizovaná, ale ja sa tak nevidím. A dokážem si na to kvázi trúfnuť, lebo viem, že si to zaslúžim.
A potom samozrejme dlhá práca. Je strašne zaujímavé a na to ešte táto otázka ma zaujíma, že, teda zaujíma ma všetky, ale toto špeciálne, že ty vlastne ako keby si nemala žiadne negatívne písalkovia, že nikto ti proste vlastne negatívne veci nepíše. Je to tak? Alebo niečo je, ale ty to... Čím to je? Ja neviem. Ja neviem. Ja som dostala možno jeden zlý koment a hneď som tomu človeku napísala, že teda prečo si o mne myslí, že som, neviem, čo tam bolo napísané. A sme sa vlastne porozprávali a ten človek chcel byť vypočutý. Ale myslím, že z veľkej časti je to preto, lebo svoje sociálne médiá využívam iba na takú pozitivitu, ktorá je niekedy až trošku taká cringe. A viem, že asi by tí ľudia u mňa nenašli nejakú odozvu. Lebo ako náhle by niekto napísal niečo negatívne, tak ja si asi nesadnem za ten telefón a nebudem sa na to sťažovať, pretože viem, že to, čo mi ľudia hovoria, je obrazom ich vlastného sveta. A pokiaľ ja chcem zažívať dobro, tak ho dám von a ono sa mi tak nejak vracia. Takže zatiaľ mám to šťastie, že nič také negatívne sa mi nestalo. Aspoň teda nie do mojej tváre. Moja posledná otázka, ale ja to tu mám tak napísané, a to je, že odkiaľ začínajú z tých ľudí v podobnom odvetví, ale ty vlastne, to sú dve u teba také možnosti, a to je akože, dobre, jedna vec je teda modeling a niečo, a tá druhá vec je, že ak tí ľudia možno uvažuje nad nejakou tranzíciou alebo niečím, že to môže byť absolútne niečo iné. No? Alebo tebe podľa mňa veľmi veľa ľudí píše, ktorý má podobný problém alebo chce. Veľmi veľa a sú to rôzne vekové skupiny, sú to ľudia, ktorí nikdy nemohli zažiť svoju autenticitu a majú 60-70. Mladí ľudia, ktorí vlastne to vidia na sociálnych médiách, čo by som ešte možno rada povedala, že rodová identita ako taká nie je trendom a nie je to niečo negatívne, je to spoznávanie seba samého a pokiaľ niekto chce prejsť tranzíciou, tak to trvá niekoľko rokov, kým sa vlastne dostane k výsledkom, možno tým fyzickým. Čo by som poradila? Asi iba zotrvať tu o ten deň dlhšie, pretože tie príbehy, ktoré dostávam na Instagrame, sú niekedy veľmi hraničné a takým môjim všeobecným odkazom je neurobiť nič fatálne, čo sa nedá zmeniť, pretože viem, že to volanie za slobodou môže byť veľmi silné a tá vízia môže byť veľmi negatívna a keď sa tieto veci stretnú, tak tí ľudia sú v veľmi nepríjemnej pozícii. Takže vydržať o deň viac a vedieť, že som tu jednak ja pre vás, je tu pre nás komunita, ktorá vás dokáže podporiť a nabrať tú odvahu, pokiaľ vieš, že si v bezpečí. Lebo nemôžem teraz niekoho nútiť, aby sa autoval, jednak nesúhlasím s tým, keď sa autujú možno nejaké známe osobnosti alebo politici, pretože je to všetko veľmi chulostivá záležitosť a tam si musíme vlastne držať svoju vlastnú integritu a slušnosť, pretože sú to osobné životy ľudí. Ale to dobro tu naozaj je. Ja som ho našla a ja ho tebe verím. Toto bola Liberty Simon. Liberty, veľmi pekne ďakujem. Ja tebe ďakujem.